Je to ďalší diel série Španielsky s Yetim, som v kapitole frázy. Niet za čo. Keď vám niekto poďakuje, vy poviete niet za čo. Perdón, Luis. Prepáčte, Luis. Vyznamená Luis, pôvod je vychýrený bojovník. Prepáčte, Luis. Lo siento. Prepáčte. No, gracias. Nie. Ďakujem. Lo siento. Lo. Prepáčte. Siento. Ľutujem to. Áno, prosím. Si. Si. Por favor. Por favor. Prosím, nie. Por favor, no. Perfektne.